10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Anton Cepka sa najradšej vyjadroval prostredníctvom závesu a hlavne brošne, čo vlastne umožňovalo najlepšie transformovať myšlienku do materiálu. Tieto závesy a brošne spracúval alebo navrhoval, keď ešte nebývali v dome, ktorý mu v 70. rokoch navrhol architekt Zimmermann. Tak to vlastne bývali v takom malom vinohradníckom domčeku, kde vlastne jeho ateliér tvoril len kuchynský stôl, kde sa aj varilo, prebávali sa deti. Anton Cepka je slovenský šperkár a sochár. Je to jedna z dôležitých postav svetového autorského šperku druhej polovice 20. storočia. Zároveň je to prvý profesionálne školený slovenský šperkár, osobitý predstaviteľ slovenského neokonštruktivizmu v sochárskej tvorbe. Okrem iného sa začiatkom 10. rokov stal aj zakladateľom šperkárskeho ateliéru na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave. Jeho šperk alebo socha znesú presun do inej mierky. To znamená, že šperk je niečo ako malá plastika, ale takisto zmenou proporcie vlastne nič to dielo nestratí zo svojej pôsobivosti a zo svojho účinku. Je to, myslím, že mimoriadna príležitosť, ako sa stretnúť s dielom osobnosti, ktorá prekročila hranice Slovenska a ktorá už roky figuruje na zozname toho najlepšieho, čo autorský šperk, alebo moderný, alebo súčasný šperk vlastne ponúka. Už dnes je to legenda slovenského a českého autorského šperku. Celý život vlastne tvorí v jednom materiáli, a to je striebro.
tá vlastne preferencia striebra vyplývala jednak, a to nie je iba jeho prípad, ale prípad vlastne celkovo toho šperkárskeho kontextu, kde vlastne, keďže on tvoril veľkú časť svojho života v období socializmu, tak vlastne ten prísun iných drahých kovov bol veľmi obmedzený a veľmi reštriktívny. Ale nie je to samozrejme jediný dôvod, prečo vlastne pracoval so striebrom. Vyhovoval mu svojou tvárnosťou, farbou, možnosťami. A častokrát ho ale akcentoval ďalšími prvkami alebo materiálmi, ako bežné sklo, bridlica, nájdené predmety ako gombíky, ale aj vyslovene zlatnícke prvky ako polodrahokami. Tá chladná konštrukcia, mohlo by sa zdať, alebo geometria, ktorá tvorí ako keby kostru jeho diela, je v niečom zmekčovaná alebo tak zlučťovaná takými trošku, povedzme, naratívnymi prvkami, ako sú, povedzme, oči, ktoré niekedy na vás zažmurkajú z tých jeho šperkov, alebo aj ten taký jemný pohyb, taký on je skôr tušený, ako keby vyslovene to robil kvôli tomu, aby sa to hýbalo, ale práve to je spôsob, ako vlastne tej konštruktívnosti a tej tomu minimálu dáva ešte proste iný rozmer. Koncept výstavy tvorí veľká zbierka šperku od začiatku 60. rokov. Nachádzajú sa tu aj jeho školské práce ešte, teda práce z Umprumu. Potom je tu vlastne veľmi reprezentatívny pohľad na jeho šperkárskú tvorbu od tých jeho štrukturálnych začiatkov cez mriežkové konštrukcie a viatické zostavy, známe teda tie takého lietadielka v úvodzovkách, cez práce, ktoré robil pre sympózia a pre konkrétne výstavy, povedzme, až po teda tie také odhmotnené veci z posledného obdobia. Tvoril teda aj diela do verejných priestorov, diela na pomedzi, povedzme, sochárstva, ale aj dizajnu. To znamená, že od plastík v exteriéri až po čelné steny v sobášnych sieňach napríklad. A táto časť tvorby je pomerne málo aj v domácej kunsthistórii spomínaná, takže vlastne chceli sme zachytiť tvorbu Antona Cepku keby komplexne. A preto sme zvolili aj prezentáciu jeho kresby, ktorá je takou podstatnou súčasťou toho jeho autorského profilu a málo kedy sa predstavuje. Názov sme prebrali z pôvodnej výstavy, ktorá sa konala v prestížnej mníchovskej galérii alebo múzeu Dinoe Zamung Design Múzeum v Mníchove. V roku 2015 práve toto múzeum v Mníchove usporiadalo výstavu Antonovi Cepkovi a následne nám ju vlastne ponúklo, či by sme teda nechceli predstaviť vlastne v jeho domovskom pôsobisku, tak nás to potešilo, že vlastne v Mníchove, v mieste, kde vlastne sa každý rok zlieta svetová šperkárska elita, tak vlastne sa podarilo pripraviť výstavu práve tohto nášho šperkára. Bola to mimochodom prvá výstava súčasného stredo- a východoeurópskeho umelca v tomto múzeu.